Dobrý deň, moje meno je Jozef Naď. Vítam vás na našom stánku spoločnosti Hriadiel SRO. Chceme vám tu predstaviť naše stroje. Máte možnosť tu vidieť nakladaciu techniku, zberovú techniku, zelenú žatvu, ako aj silové stroje. Takisto vám ponúkame sejačku a aj ostrekovač. Dobrý deň, moje meno je Patrik Čachov zo spoločnosti Hriadiel. Som produktový manažér značku Fendt. Na výstave Agrosalona Les máme slovenskú premiéru rady Fendt 600 Vario. Je to novinka na slovenskom trhu, ktorá bola predstavená na výstave Agritechnika, kde aj získala prestížne ocenenie Farm Machine 2024. Tento traktor sa vyznačuje tak ako jeho väčší bratia nízkootáčkovou koncepciou. Otáčky motora sú v rozmedzi nejakých 850 až 1900. Traktor je vybavený novým motorom Akko Power Core 50 vo výkonovom rozmedzi 140 až 200 konských síl. Konkrétne tento model vo výbave 620 Vario Profi Plus, čo znamená, že je to najvýkonnejší model s výkonom 209 konských síl. Môžete tu mať aj integrované dofukovanie kolies Vario Grip a takisto všetky vymoženosti, čo Fendt aktuálne ponúka pohľadu navigačných systémov a takisto aj reverzný ventilátor a ďalších iných funkcií. Tohtoročnú výstavu sme si z portfólia Horsch priniesli niekoľko zaujímavých strojov. Pri jednom momentálne stojím, je to striptilová sejačka Horsch Focus. Najdôležitejší produkt je samochodný postrekovač Horsch Lab 6.300 VN. Ešte z portfólia spracovania pôdy Kultro. Dobrý deň, volám sa Michal Čikel, pracujem vo firme Hriadiel ako demopilot. Momentálne sa nachádzame pri kombajne Fendt Ideal 8T od výrobcu Akko. Tento kombajn má výkon 548 konských síl, motor tu je 6-valec 12,4 litra. Máme na trhu najmenej remeníc a remeňov, iba 13. Vrtič sa dá nastaviť na 3 úrovne. Tento kombajn je vybavený pásovým podvozkom o šírke 3,3 metra. Týmto by sme sa chceli veľmi pekne poďakovať našim zákazníkom za prejavenú dôveru a tešíme sa na spoluprácu aj v budúcej sezóne.